Skoro každý štvrtok sa v hoteli našich finalistov koná oficiálna tlačová konferencia, na ktorej sa novinári pýtajú a súťažiaci Slovensko hľadá superstar odpovedajú. Pravdou však zostáva, že každá tlačovka sa vo svojom konci zmení na podpisovú akciu, lebo novinári si nosia okrem zápisníkov a rekordérov aj vlastné deti, netere, bratrancov, susedkyne ratolesti a ďalších známych. My sme si však pre nich pripravili jedno prekvapenie. Poprosili sme finalistov, aby sa na chvíľu zahrali na novinárov a napadli zástupcov médií ich zbraňami, otázkami osobného charakteru. Nachádzame sa na tlačovej konferencii, volám sa Miro Jaroš, som zo Superstar a teraz sa budem pýtať niečo novinárov. Čo si myslíte, keď niekto bojuje za práva homosexuálov a lesbičiek, musí byť homosexuál? Myslím si, že nemusí byť nutne homosexuál, ale evidentne aspoň minimálne musí sympatizovať s ľuďmi s takouto orientáciou, inak by to pravdepodobne nerobil. Ste lesbička? Nie som. Sa stále pýtajú, že či som mal dievča, či som poctivý. Tak ja sa teraz opýtam, ak môžem, ste poctivá a teda kedy ste prišla o tú poctivosť, ak sa môžem tak opýtať? No to by som odpovedala asi ako Robo Mikla dnes, že naozaj si to nepamätám, bolo to strašne dávno, ale neviem, fakt neviem, dávno. Klame až tiskne, ale nevadí. Ste lesbička? Nie. A máte na to nejaký dôkaz? Mám manžela, tuto mám syna. Áno, poď, ukáž sa. Tak toto je syna jasný dôkaz, že pani nie je lesbička. Akože ja nemôžem nájsť žiadneho reportéra, ktorý by o mne napísal niečo, čo nie je pravda. A hlavne mne nikto nelezie do súkromia, ani sa ma nikto zatiaľ nejako nedotkol žiadnym článkom. Takže jediná vec, čo ma štve, že sa ma všetci pýtajú, či mám niečo s Mirom Jarošom. Nie, nemám nič s Mirom Jarošom. A nemôžem sa pýtať všetkých, že či mám niečo s Mirom Jarošom. Teda či oni majú niečo s Mirom Jarošom. No, čo máš ty s Mirom Jarošom? No, ale to je fotograf, to nie je reportér, padaj. Vaši kolegovia sa mi sťažujú, že ste konfliktný typ. Máte k tomu nejaký komentár? Áno, oni od nás aj tí kolegovia pravidelne odchádzajú práve kvôli tým konfliktom so mnou. Áno, som. Konflikty mám iba s týmto fotografom, ktorý ma všade prenasleduje. Ani sa učesať nemôžem, ani nič. Choď preč, padaj. Že menej skúsené novinárky musíme ísť povedať, čak? Môžem sa to takú otázku? Kedy si prišla prvýkrát o poctivosť? Tak to sa nehovorí na verejnosti. Mňa sa to stále pýta, ja musím odpovedať. Ale neodpovedáš tiež. Tak povedz niečo, vymysli si, no. Vynajdi sa. 19. A veríte jej to? Ja nie. Máš partnera? Aj partnera, aj partnerku a aj psa, aj mačku. A kde sa s nimi všetkými ukrývaš? Petržalka je veľká, neprehľadná džungla a môžem odporúčam všetkým, dá sa tam dobre skryť. Toto je človek, myslím, že a ten o mne napísal, že neviem spievať, idem sa ho spýtať na to teraz. Koli, prepáč, môžem ťa na chvíľku vyrušiť? Ahoj, teší ma. Som rád, čítal som pekný článok, že si napísal. Ty si písal, že neviem spievať. Článok o tom, že nevieš spievať, neviem, ktorý máš na mysli, ale... Napísal si to, alebo myslíš si to aspoň? Že nevieš spievať? Myslím, že ja som napísal, že nepatríš do speváckej elity. Aha, lebo som čítal niečo také, kde bolo napísané, že konečne vypadol niekto, čo nevie spievať. To si ty napísal? To bolo v tom komentári Slupčeku a to bol kolega. Aha, takže to bol kolega. A prečo práve oni odchádzajú, keď majú konflikty s vami? No oni to už nevydržia psychicky. Aha, a vy to vydržíte? Zatiaľ sa držím. Ďakujem. Čo milenky? No, prenasledujú ma na každom kroku. A zatiaľ sa mi darí tak všetkých držať nejako od seba, ale bojím sa toho dňa, keď sa to prevalí a to nebude veľmi dobré. No to bude si dosť gusný na tebe bulvár. Čo povieš? Ako to potom vysvetlíš svojim psom a mačkám? Minule niekto poradil prezidentovi Bushovi, že 1000-krát opakovaná lož sa stáva pravdou a ešte k tomu poradili, že zakryť lož ďalšou lžou, takže budem si brať z neho príklad, je to môj veľký vzor. Dobre, zoberiem si aj ja príklad. Si homosexuál? Nie som. Akože, ako si máme vysvetliť tie akože veci, ktoré sme tam videli? Akože zjavne to vyzeralo trošku, že ste sa mali viacej k sebe ako iba takí kamaráti obyčajní. Tak my tak normálne sa máme k sebe, keď sme priatelia, tak v pohode a môže to vyzerať pre niekoho možno ako homosexuál. Ja tieto praktiky poznám. Ja ti chápem veľmi dobre, ja viem, o čom rozprávaš. Koľko si mala frajerov? No, to chceš vedieť? Tak koľko máš detí? Jedno. Krásne, 13-ročné, najlepšie na svete. Môžem potvrdiť fakt, akože. To je fakt dobrá toto duša. Nemôžem mu povedať, nie, to je dobré. To nie je fakt. Môžem sa vás niečo opýtať pre magazín? Áno. Dopočuli sme sa, že máte nový vzťah. Čo je na tom pravdy?
Áno, ja mám každý deň jeden perfektný nový vzťah. A čo vám na to hovorí vaša pani manželka? Manželku nemám, chvála Bohu. Nemáte? Prečo zapierate? Lebo ste z bulváru. Koľko partnerov ste mali? Ježišmarja, no nerobím si štatistiky, mala by som začať s tými čiarkami, ale ako takých dlhodobých či krátkodobých? Aj taký, ja si nemám problém, ja si nemám žiadnu. Tak platonické a také, to je jasné. Platonických bolo tak aj na 100, by som povedala. Vážnejších asi 3 a takých šelijakých na desiatky, ale presne to naozaj neviem. Takže tu máš, nasledujte ma, dobre? Čo dodať? Pre magazín. Na záver, čaute.